Veľa ľudí sa ma pýta, Mišo, z ktorých potravín sa nepriberá. V skutočnosti, keď raz príjmeme viac energie, ako vydáme, priberieme. Za 15 rokov som však nevidel nikoho pribrať z rizota, zo zeleniny, zo strukovín alebo z ovocia. Existuje také pravidlo, ktoré hovorí, pokiaľ zješ potravinu, ktorá má na 100 gramov okolo 100 kilokalórií, je veľmi nepravdepodobné, že priberieš. Medzi takéto potraviny patria napríklad všetky prílohy, zemiaky, ryža, kuskus, pšeno, kinoa, pohánka. Všetká zelenina, tá obsahuje v skutočnosti ešte oveľa menej energie. Ovocie obsahuje niekde medzi 50 až 150 kilokalórií na 100 gramov. Strukoviny rovnako. Čo to znamená? Pokiaľ si nabereš na tanier 500 až 700 gramov jedla, čo ťa už slušne zasytí, je malá pravdepodobnosť, že pribereš, pretože príjmeš 500 až 700 kilokalórií v jednom veľkom jedle. Ak je to 500 kilokalórií v hlavnom jedle, dokopy v troch veľkých jedlách dňa máš 1500 kilokalórií. So snackmi to znamená okolo 1800. Ak zješ takéto potraviny, je veľmi malá pravdepodobnosť, že budeš potrebovať bojovať s kilami navyše.